Ideme. Áno, ideme, práve sme na hrade Dobrá voda. Pozdravujeme všetkých, ktorí sa nemohli alebo nechceli zúčastniť, ale to je ich chyba. Na budúce dúfame, že pôjdu s nami. A teraz prichádza program, na čo chodíme na turistiku. Vojdi a neuškoď. Ja vás zdravím, milí turisti. Viem, že každý má svoje plány, my sme mali tento. Pozdravujem Romana, ktorý zrejme išiel na Baranec. A pozdravujem Ivanu, Mariana a ostatných, ktorí a Mira samozrejme, ktorí nemohli sa zúčastniť alebo pre nejaké príčiny. Ale aj tak myslíme na vás. A na zdravíčko. Áno, a teraz práve diváci mohli obdivovať pravý ruský záklon. Takže vítam vás na bradle, na mohyle. Podarilo sa nám sem doraziť. V zdraví zatiaľ. Pár fotiek sme si spravili s Jozefom. A myslím, že sme šťastní. A toto sú medaily za to, že sme... Že nám bolo umožnené sem vystúpiť. Jozef, ty, čo by si povedal k tomu? Pekné. Ono sa zdá, že nevidíme nič, lebo je hmla, ale hmla má svoje čaro tiež. Inak to vyzerá úplne inak, jak keď by bolo pekné vidieť. Odvôvod navyše sem ísť ešte voľa kedy raz. Áno. Takže zdravíme vás, turisti, a niekedy na budúce. My si ešte pripijeme posledný krát. No. Majte sa krásne a píšte básne. Vlastne.